Koncová prihrávka na Mela Kleina, ten teraz nasadil Korčup. Klein to vyskúša sám, nádherná akcia, nové. Bohdan Pavlovič. A ten bol pokušen od... To má jednej asistencii. Všetko za 5 minút strávených na palubovke. Individuálne chce doniesť do koša, to sa mu aj podarilo. Ostrovič. Offline. Jeho floater a či... Pán Krachov vtrácel o Kleinovi. Strieľa za dva, úspešne. Drive. Záživný basketbal sme nesledovali v posledných chvíľach, ale Edovej teraz sa rozhodol to zmeniť. Melo Kleina to. Jordan, Klein, krásna trojka. Z pohľadu Nitry zatiaľ zostáva iba na lavičke, aj čo sa teda týka počiatočnej peťky. Toto bola ale poslednú šancu. Melo Klein, Martin Miller súboj. Otvoriek Jozef Vojtek si povie. Takými rytiermi. A SPU Nitra. Dual of Thrones Edition Smith spravil z prvej štvrti. Pojde pod kôž až. Urban vypálí za 3 body. Urban nepresná strela. A využiť by to mohol teraz Williams. Tu je úplne voľný. Viac ako 42% úspešnosť, to sú úžasné čísla. Vojtek a jeho trojka, Vojtek ho premenil! Melo Klein. Možná prihrávka nad Chúra a Dúb. Či Nitry? Musím to určite skúšať, je to Klein, ktorý to stihol. A za 3! Tam mal mať. James návrh cez Urička sa ale nedostal tu už Jordan Melo Klein. Jeho strela z výskoku a veľmi... Vojtek za 3 body. Melo Klein. Urbán z veľkej diaľky. Padneme tu. Veľká bieda. Ale v Leviciam to stačí. Otásek má pozíciu, ako Otásek, triafa trojku. Melo Klein je odraví. Urbano hodnotí jeho. Melo Klein si to s Otáskom ešte vymenil. Na individuálny útok, nakoniec prihrávka, no a... ...dvoje štvrtiny, že v tej prvej stáva zabrať, no ale potom sa postavil nohy a Nitra to môže využiť a neskalajú. Urban. Pekne Urban a Mela. Ťažko sa vôbec preniká, tak to musia individuálne riešiť nitrianskí basketbalisti, ale online doniesol. Aktuálnej. Prepasíroval Adamovi Antoninu, ktorý by toto mal premieňať. Jordan Melo Klein na ale 2 body. Práve to je to, že Svit sa tlačí do zakončenia. A Nitra potom je nútená už odfaulovať. Hop! Veľmi
ťažký protivník, Melon Klein. Dvihne trojku a trafiu. Tak. Sloní, otázkový clonil Vojtek. Výsom doskok opäť aktívny Melon Klein. Ale neúspešne. A priestor na rýchly protiútok. Stranení 3 a 3 body. Niečo viac ako 5 minút. Mesiar vyhadzuje na Mela Kleina, ktorý triafa trojku. Mela Klein posunul sa rýchly kúša. Pásek za 3 body. Úspešný je dvojku. Pásek. Tejto sezóne bolo 11 bodov proti Nitre, teda proti tomu istému superovi zvýšil bodový maximum. Padlo to márno. Hrať už po stredu. A potom zase naskočíme. Netrafil, ale ešte mohol aspoň doskakovať Markovič. Bude mať ešte nejakú matematickú šancu, alebo nie, ale bude hrať za šancu, ktorú je lepšia. Melo Klein. Na jazde Melo Klein. Čažká strela, ale vyšľuje tak ako úplne na hačiatku. Príkladný prístup. A Melo Klein premenil trojku už.